Zúbkové dobrodružstvá Tedíka Medíka. Jedného dňa, keď si Tedík Medík pripravoval svoju kefku na zúbky, stalo sa niečo nečakané. Jeho zubná kefka začala záhadne žiariť, až rozžiarila celú miestnosť. Tedík len ticho stál, keď sa zrazu ozvala tajomná prosba o pomoc. Predstav si. O pomoc poprosil kráľ zúbok zo Zúbkového kráľovstva. Mal veľký problém. Kazíkovi duchovia vystrájali v jeho kráľovstve a tak prišiel poprosiť o pomoc odvážneho Tedíka Medíka. Kráľ Zúbko povedal, že Kazíkovi duchovia môžu byť vyhnaní len pomocou vyriešenia špeciálnych úloh. Pomôžeš Tedíkovi splniť všetky úlohy a oslobodiť kráľovstvo? Spočítajme najskôr zubné kefky. Koľko zubných kefík je na obrázku? Správne. Na obrázku je 5 zubných kefiek. Teraz vyber, akú má farbu táto zubná pasta. Správne. Zubná pasta je žltá. Pomôžme Tedíkovi nájsť najväčší zúbok. Ktorý to je? Ukážte na obrazovke a povedzte jeho číslo. Pozrite sa na zúbky a nájdete ten, ktorý má kazík. Kde sa skrýva kazík? Ukážte naň prstom. Kto lieči zúbky? Správne, je to zubár. Skvelá práca, kamaráti. Všetky úlohy sú splnené a duchovia zmizli. Zábal sa s nami.